Chceš píča? Na mňa sa neusmeješ. Kde chceš si ho odfotiť nastav? Kamerujem ho. Na čo si majú nič. Ako sa pozerá na... Čo mi páči kolokot od Starkeša? Zapnem ti podbradníček, lebo točíš hlavinku a budeš ho mať dole. Tak. No. Komu sa točí kutka? Kutkovi? A Vladka sa tak štíka. To je jedno. Zuzan. Pupko. Sečnej sa na uja. No aj Vladka sa tak čikutka niekedy. Ako tebe. Pôjdeme na vývet? Kočikovať buba? Pôjdeme Pupka kočikovať. No ukáž, aký si ty už veľký. Však si ty už veľký. Buba. Číka. Skončil koho chceš hrať?